Florencia, neunáhli sa. Luisa ti určite povedala pravdu. Ivo by sa muselo niečo stať. Prestaň ho brániť. Pustil ma k vode, nič viac. Musí existovať nejaké vysvetlenie. Pravda, že existuje. Jednoducho vždy naletím tým najhorším grázlom na okolí. Ale nie, Ivo je fajn. Daj mi pokoj s Ivom. Už o ňom nechcem ani len počuť. Nie. Upokoj sa. Len pokojne. Už som pokojná, ale mám k vám prosbu. Mohli by ste ma teraz nechať samu. No tak, Florencia, veď si nás sem pozvala na kávu. Chcem byť sama, Bobby, prosím ťa. Ale prečo si taká? Prosím ťa. Dobre, Florencia, dobre. Ideme. No tak, ahoj, Florencia. Ahoj. Ahoj. Zavolám ti. Bernardo, tu je Florencia. Je tam Ivo? Aha, nie je. Dobre. Áno, ďakujem. Ahoj. Ahoj. Ty si sa vrátila? Mhm. Čo sa stalo? Nič. Poprosila som Bobbyho o prepáčenie. Nechcela som ťa tu nechať samú. Ach, ďakujem ti, sestrička. No? Máš už nejakú zámienku? Nie, nemám. Sľúbil si, že niečo vymyslíš? Dobre viem, čo som sľúbil, drahá. No tak. Prečo si taký utrápený? Luisa mi robí starosti, je dešperátna. Čože? Hádam, si sa do nej znova nezamiloval. To je absurdné. Bojím sa, že vymýšľa nejakú intrigu. Vymýšľa intrigu? Áno. Poznáš Luizu, urobí čokoľvek, aby sa pomstila. A práve teraz má na to dôvod. Luisa sa chce pomstiť? Nerozumiem. Zistila, že sme milenci. A žene to stačí, aby svojho manžela na smrť znenávidela. Asi áno. Trochu sa toho bojím, Federico. Veď aj ja. Veľmi. Dobre, že ste tu. Pozrite sa, kto sa vráti. Ale čo, Pablo. Rád sa vidím, chlapče. Naozaj, poď sem. Aj ja, strýka. Prečo si sa vrátil? Cnelo sa mi. Pablo, ahoj. Chýbal mi domov. Čo tvoja snúbenica? S Pilar sa to skončilo. Neverím vlastným ušiam. Fakt si mu povedala, že si ho vezmeš? Áno. A nepočul ťa? Nie. Bohužiaľ musím skonštatovať, že je to hlupák. Možno, ale len trochu. Ako si sa do ňoho mohla zamilovať? A čo mám robiť? Romina. Už sa stalo. Viem, že je to len šofér, ale ja ho vidím ako krásneho princa. Je ako rozprávkový rytier. Je taký silný. Čo je? Čo to chceš, Bobby? Ja? Nič, nič. Prepáčte, hľadám Iva. Myslel som si, že ho tu nájdem. Nie, nevidela si ho? Nie. A ty, Vicky? Prosím? Nevidela si Iva? Nie. Vicky? Čo je zase? Ja len, či si ho naozaj nevidela. Nie, nevidela. Prepáč, ja som sa ťa nechcel dotknúť. Bože, ja jej nerozumiem. Povedal som jej Vicky a ona vôbec nereaguje. Ten mizerný šofér ju načisto pripravil o rozum, ale ja to tak nenechám. Musím to zaraziť a to aj urobím. No počkaj! Tvoj telefonát ma veľmi prekvapil. Nerozprávali sme sa, tuším, 15 rokov. Obviňoval si ma z toho, že som... Nechcem o tom hovoriť, už je to dávno. Aj tak som na teba nezabudol. Viem, že mám brata. Ani ja som nezabudol. Navzdory tej našej roztržke. Možno tisíckrát som ti chcel zatelefonovať. Tak prečo si to neurobil, Nestor? No, bránila mi v tom pýcha. Veď ma poznáš. Ale viem, že som ti ublížil.
Tak mi to prepáč. Nečakám na ospravedlnenie. Áno, lenže ja som ti to bol dlžný. Bola to moja vina. Už o tom nehovorme. Rád ťa znova vidím. Nie si v Taliansku? Strávil som tam veľa rokov, ale vrátil som sa. Hľadal som dôvod, prečo tu mám zostať. A našiel som. Je to žena? Syn. Prečo si mi to urobil? To nie je spravodlivé. Najprv ma pošleš do domu môjho otca. Čerta by ho vzal. A potom sa zamilujem do svojho brata. Čo teraz? Nemôžem sa za ňoho vydať. To je nezmysel. Počuj, pán Božko. Viem, že ma vidíš, kedy chceš. Ale teraz váham. Či ťa chcem raz vidieť aj ja? Naozaj neviem. Len poď, sadi si. Tu som. Tak prestaň robiť tajnosti a povedz, o čo ide. Budeš nadšený. Počúvam. Tvoja teta sa rozhodla, že na teba prepíše 20% svojich akcií. Naozaj? Ale aký má na to dôvod? O to sa nemusíš starať, Pablo. Zrejme ti chce preukázať svoju láskavosť, vieš? Nie. Na toto ti neskočím. Ona predsa nikdy nič nedá zadarmo. Zmenila sa, chce ťa štedro odmeniť, preto ti ponúka svoje akcie. Tak nech ich dá svojmu synovi. To by bolo oveľa logickejšie, nie? Prosím ťa, Pablo. Prestaň mi protirečiť a hlúpo sa vypytovať. Dobre. Láskavo si uvedom, že odteraz si majiteľom 20% firemných akcií. Pablo, nie si rád? Som. Vôbec tomu nerozumiem, ale keď hovoríš, tak áno, som rád. Vedel som, že budeš rozumný, synak. Odteraz je z teba podnikateľ. Poviem ti, že z toho veľkú radosť nemám, otec. Nie? Nie. A z čoho? Že budem v blízkosti Iva. Dúfam, že znovu nezačneš so svojou detinskou nenávisťou k svojmu bratrancovi, Pablo. Kdeže nie, vôbec nie. Tak, o čo ide? Chcem zničiť Iva, otec. Neviem, či ti nerozumiem, alebo len nechcem rozumieť. Ty máš syna? Áno, mám. Hovoril si, že tvoja žena... Nehovorím o svojej žene. Ale o úplne inej žene a skôr ne sa spýtaš, poviem ti, že je vydatá. Mali by na mňa uvaliť kliatbu. Nie, chápem, ale... Mal si ma upozorniť. Takže ty si mal pomer s vydatou ženou a ona otehotnela. Manuel, bolo to veľmi dávno a môj syn je už dospelý. A čo sa stalo s ňou? Opustil si ju? Nie, o všetkom som sa dozvedel len pred niekoľkými hodinami. Ja mám syna, Manuel, mám syna. A nechcem ho stratiť. Kto je tá žena? Poznáš ju. Je to... Luisa Di Carlová. Ako to, že je preč? Pokoj sa, Vilánius. Ako môže byť preč, keď ho potrebuje? Nemohol vedieť, že ho budeš potrebovať. Mala si najprv zavolať. Môžem pre teba niečo urobiť? Nie. Bublinka, prepáč mi moje správanie, ale vieš, som hrozne unavená. Je ti zlé? Som úplne na dne. Miláči, kde si ma? Čo sa ti stalo? Bolí ma celé telo, zle sa mi dýchá, treští mi v hlave. O, bolí ťa dušička. Áno, je to tak. Hovoríš o manželke Federica Di Carla? Správne. Preboha. Čo sa deje, Manuel? Nič. Zrejme mi stúpa tlak. Je ti zle? Nie, to nič. Neuveriteľné. Ja viem. Keď mi to povedala, úplne som stratil reč. Predstav si, že som sa to dozvedel len pred chvíľou. O ničom som nemal tušenie.
Takže Ivo je tvoj... Môj syn. Ivo Di Carlo je môj syn, Manuel. Čo mám robiť? No, mám hroznú migrénu a nikto sa o mňa nepostará. V tomto dome na mne nikomu nezáleží. Oh, Ivo, konečne si sa vrátil. Hľadala ťa tu Florencia. Áno, zavolám jej neskôr. Nezabudni, vyzerala utrapená. Áno, iste, iste, prepáč. Bernardo! Bernardo! Pane? Kde je Milagros? Pokiaľ viem, odišla a bude preč celý deň. Čo s ňou chceš? Stalo sa niečo, pane? Čo sa deje, Ivo? Na čo ju potrebuješ? Nie, nie, nič, nič sa nestalo. Tak. Tuším, že teraz ma tá migréna predsa len prejde. Ivo je zachránený. A prečím, pani? Pred ničím. Bože, moja hlava asi mi praskne. Musím si vziať tabletku. No tak, chrobáčik, povedz mi to. Nemôžem ti nič prezradiť. Bože, nebuď taká tajnostkárka. Musím byť, prisáhla som Mili, že o tom ani nemuknem, vieš? Gloria, nebuď taká, chcem len vedieť, kam išla, nič viac. Môžem ti prezradiť len to, že nesmiem nič prezradiť. Ty si ale mulica. No počkaj, ak mi to nepovieš, tak ti už nepožičiam hrebene. Veď idem. A vy? Kde je? A kto? Veľmi dobre vieš, o kom hovorím. Kde je Milagros? Neviem. Lina, neskúšaj moju trpezlivosť. Kde je Milagros? Pravdu, naozaj počuješ, kde je? No tak počkať, pán Ivo. Vy tu hľadáte Mili? Ak vieš, kde je, tak mi to povedz. Ako to? Veď odišla s vami. Viem, že sme spolu odišli a chcem vedieť, kde je teraz. Bože, veď ste sa mali zobrať. Čo? Sobáš? Pšš, buď ticho, to je tajomstvo. Tajomstvo, ktoré zrejme poznajú mnohí, napriek tomu, že som o tom mlčal. Nenevajte sa. Videla som vás spolu odchádzať. Odišla so mnou, ale potom ušla z predoltára. Tak toto je vrchol, ja ťa zabijem. Prečo si mi nepovedala, že sa Mili ide vydávať? Prečo mi nič nepovedala ona sama? Asi preto, lebo sa brali tajne. Tajne? Tak ako to, že o tom vieš? Viem o tom, lebo... O čom to tu vlastne hovoríme? Mili zmizla. Namiesto rečí by sme ju mali nájsť. Mili! Mili! Počúvaj. Musím ti niečo povedať. Neskôr, Gamuzo. Mi je to dôležité. Prestaň ma otravovať, teraz nemám čas. Niečo som zistil. Môžeš ma nechať na pokoji? Gamuzo! Gamuzo! Je to na nič. Všetko. Prosím ťa, toto mi nehovor, Bobby, to je nezmysel. Prisahám, že je to pravda, Luisa. Neverím. Nie je možné, aby sa moja dcéra zamilovala do nejakého úbohého šoféra. Ale zamilovala, už sa to stalo. Čo mi to chceš nahovoriť? Viktória by mi predsa niečo také neurobila, veď som jej matka. Je mi to ľúto, ale je to pravda, ona sa zamilovala. Ani mi to nehovor. Upokojte sa, Luisa, prosím. Ako sa môžem upokojiť? Ako ju len môže priťahovať taký nešťastník, taký... Áno, a práve prichádza. Kto? Tak vy. Áno, pani. Je mi to nesmierne ľúto, som z toho na dne. Mohli by sme byť spolu veľmi šťastní. Prosím vás, neplačte mi tu. A fuj, je to nechutné. Prepáčte, pani svokra. Prosím. Prepáčte. Čo si... Čo? Hovorí sa to tak, pani svokra. Bože môj, ja to nechutné. Prepáčte, pani svokra. Ahoj. Ahoj. Ahoj.